Benzín ťahá aj v komforte, keď to je v kombinácii s elektrikou, neviem prečo, ale mám pocit, že ten delay, to omeškanie, to podradenie, tak je okamžité vystrelenie. Čiže by si nepovedal ani, že to je 1.4 benzínový motor? 1.4 ani moc, no nie, skôr by som povedal, miestami aj na 2 liter by som to typol. Čiže keby si nevedel, tak by si si typoval, že 2-litrový. Takže... No jednoznačne. Keď je v tom komforte, že aj s elektrikou, tak tam to je cítiť, že je to okamžité a potom až vo vyšších rýchlostiach silný automaticky prepne na benzín. Takže rekuperuješ si. Ale na odpých, na akceleráciu je to, že naozaj, že... Number one. No.